Nikdy nepodpisuj exkluzívnu zmluvu pri predaji bytu alebo domu. Môžeš sa popáliť, stratiť kontrolu, aj flexibilitu. Presne toto som si myslel aj ja, ale je to skutočne tak? Ak realitka exkluzivitu nechce, znamená to len jedno. Nechce do predaja investovať. Len cvakne fotky mobilom, dá ich na portál, to vieš aj ty. A keď dáš ten byt viacerým realitkám, už nehrajú za teba, ale proti tebe. A ich jediná stratégia je tlačiť na zníženie ceny. Naopak, exkluzívne zastúpenie znamená záväzok investovať. Staging, profi fotky, 3D scan, videoprezentácia, platená reklama. Toto bez exkluzivity kvalitne nik nespraví. Je to drahé. Kvalitné kancelárie to berú ako investíciu, preto potrebujú mať zazmluvnený čas. Takto sa nehnuteľnosti predávajú rýchlejšie a v priemere o 4 až 6% drahšie. Exkluzivita nie je problém. Problém je zlý maklér. Vyberaj toho, kto ti priniesie vyššiu hodnotu. Čo je podľa teba lepšie? Predávať nehnuteľnosť s exkluzívnou zmluvou alebo bez? Napíš mi do komentára a pre viac tipov mi daj like.